Zromadna prustva a namova. Po mesobnym dojenaniu šich pieč županku chceme delegatam vonie zromadžizne domoviny sledovacu prustvu předniesť. Volíme dženca nové zjazkové předsedstvo a stajíme si nároky za přichodnú dživovú dobu. Příčiny vohoženia serbskej ryče sú so po převroče dále rozšírili. Nimo silnejšieho skutkovania nemskeje a jenželskeje ryče, vo sebe přes javne médie, sú Serbia vústajení prúdej materiálneho zmyslenia, prúdej ľúkosče, prúdej sebičnosče. A to viedže k dalšej asimilácii, kotriež nesmieme podliežeť, kotriež máme so vedomie vobarač. Sme dvúriční, štož je šanza a štož skýči nám dvojce telko možnosťu rozvíča, ale tiež dvojce telko možnosťu zrišenia. V tutej situácie trebame stabilne a vice vostojne zjazkové předsedstvo. Nemôžeme si dále dovoliť zjavne sovážiť, so mesobu vúravať a si mes so nezamožnosť umietovať. Tole na Serbu svábi. Dobíme si zase akceptancu a vierohodnosť v serbskej a nemskej zjavnosti nadživať. Očakujeme, zo je kujžde toarstvo, zo je kujžda župa, svedomiče svojich spúšťovných kandidátov namietovala. Nam všim dže vo zdierženie serbstva. Kajž je to v našich ústavkách jako nadavk zakotvené. Zo buchme to do skutka stajli, je vážne, so z našej dotajnej kultúru miesobnej komunikácie rozestajíč a ju bytostne polepšiť. Treba je, zo prevozme každý člen zjazkového předsedstva zamovitosť za všich Serbov. Zo každý člen problémy tamného spoznaje, kutne bere a na to správne a vycúne reaguje. Zakvatoho ste miesobná čestčovnosť a akceptanca. Hakle potom môžeme naše nároky spielniť a za serbský ľud skutkovať. Za to budú so kandidáča všich župu v novom zjazkovom předsedstve zasadžovať a budú to přesadžeť. V imene župu Dolna Vúžica, Biva Voda Niska, Andri Zela Vojarece, Michal Hornik Kamenc a Jan Arnošt Smola Budešin.